Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, Ave Mária. Spolu s našou nebeskou matkou budeme vyprosovať ochranu ľudského života od počatia až po prirodzenú smrť. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Zlo, ktorého stále pribúda a zdá sa, že všetko zaplavuje, nech vás neznepokojuje a neberie vám odvahu. Už čoskoro pozbieram všetko dobro, ktoré je vo všetkých častiach sveta, a uložím ho do svojho srdca, aby som ho obetovala Božej spravodlivosti. Mária, ďakujeme Ti za Tvoje materinské pôsobenie a zverujeme Ti tú beznádej, v ktorej vyrasta dnešná kultúra smrti, a to milióny ľudských obetí v podobe nenarodených detí na celom svete. Nebeská Matka, prichádzame k Tebe a do Tvojich prečistých rúk kladieme svoje túžby a prosby, predkladané v týchto modlitbách. Zverujeme nevinné deti a ľudské životy aj pod ochranu svätého Jozefa. Pane Ježišu, pod ochranou Tvojej Matky Márie, ktorá ťa porodila s láskou, a svätého Jozefa, muža dôvery, ktorý sa staral o Teba po narodení, prosím ťa za všetky nenarodené deti, ktoré sa nachádzajú v nebezpečenstve smrti. Prosím, daj ich rodičom lásku a odvahu, aby svoje dieťa nechali žiť život, ktorý si mu určil Ty sám. Našej nebeskej Matke zasvecujeme všetkých, ktorí nemajú úctu k ľudskému životu. O nepoškvrnené srdce Márie, horiace dobrotou, ja túžim zasvetiť tieto osoby Tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Preukážim svoju lásku tým, že ich budeš brániť pred útokmi zlého. Plameň Tvoje lásky, o Mária, nech ich obklopuje a chráni ich pred večným zatratením. Veľmi ťa milujeme, príjmi našu lásku ako náhradu za urážky, ktoré Ti spôsobujú. Vtlač do ich srdc vrúcnú lásku k Ježišovi. Daj im cez Tvoje nepoškvrnené srdce zdravie ducha, nech sa ich pohľad odvráti od zla a vzplanie v nich túžba po Tebe. O Mária, nepoškvrnená Panna, príjmi toto zasvetenie a vtlač si ho do svojho srdca a do tých srdc, ktoré Ti v tejto modlitbe predkladáme, aby muž Satan nemohol ubližovať. Nebeská Matka, ďakujeme Ti, že vypočúvaš naše prosby. Pane Ježišu, Ty si obranca bezmocných, počiatok i koniec, vzkriesenie i život. Pred Tebou padáme na svoje kolena, aby sme ťa odprosili za každý hriech proti životu, za denné zabíjanie nevinných detí, Tvojich budúcich učeníkov v našej krajine, ale i na celom svete. Odprosujeme ťa za ich nemý výkrik, za spolúčasť nášho národa na tejto tragédii. Odprosujeme ťa aj za uctievanie kultúry tela a smrti, za neprijímanie detí ako Božieho daru, za podporovanie antikoncepcie, potratov a rozvodov. Vzývame Tvoje nekonečné milosrdenstvo, Ježišu. Odpusť, Páne, neprávosti ľudu svojho, ktorý si získal za cenu svojej najsvetejšej krvi. Ďakujeme Ti, Ježišu, že nás aj touto modlitbou pozýváš do svojho srdca, aby si nám ukázal, čo si vytrpel z lásky k nám. Prijímame Tvoje pozvanie a vstupujeme do Tvojho presvätého srdca, aby sme mohli uzrieť zázraky Tvojej milosrednej lásky aj v životoch našich blížnych a vyprosiť, aby boli znovu zrodení a úplne obnovení kúpeľom lásky. Príď, Pane Ježišu, do života jednotlivcov, prostredníctvom Božej milosti, lásky a svetosti. Príď, Pane Ježišu, do rodín, aby si im pomohol znovu nájsť cestu pospolitosti, vzájomnej lásky, dokonalej jednoty a dokonalej pripravenosti k daru života. Príď, Pane Ježišu, k národom, ktoré sa potrebujú stať znovu komunitami, otvorenými pre duchovné i materiálne dobro všetkých, najmä mladých, núdznych, chorých, chudobných a vydedených. Pane Ježišu, vzývame Tvojho Svätého Ducha.
Ty si sám plný Ducha Svätého, lebo Ty jediný si Synom Božím. Vylej na nás svojho ducha so svojimi siedmými darmi a 12 plodmi, aby nás opustil zlý duch. Duchu Svätý, príď z neba a vydať rád zo seba žiaru svetla pravého, žiaru svetla pravého. Príď k nám, príď k nám, Duchu Svätý, príď k nám, Duchu Presvätý. Zošli svojho ducha a všetko bude stvorené a obnovíš tvárnosť zeme. Modlíme sa, Všemohúci Bože, Otec nášho Pána Ježiša Krista, Tvoja cirkev žije v Duchu Svetom, ktorého si i Ty poslal. Keď Pán Ježiš vystúpil do neba, apoštoli sa vrátili do večeradla a tam jednomyselne zotrvávali na modlitbách spolu so ženami, s Ježišovou matkou Máriou a jeho bratmi a očakávali prísľubeného Ducha Svätého. Oče, aj my očakávame silu zhora a preto ťa vrúcne prosíme, naplň nás duchom múdrosti a rozumu, duchom rady a sily, duchom poznania a nábožnosti a duchom bázne voči Bohu. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Pány Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Pány Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Pány Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď a premeň tvárnosť zeme. Príď skoro, príď v týchto posledných časoch, príď teraz, keď nastala veľká skúška. Príď a priprav nám druhé Turíce, aby naše oči mohli obdivovať Tvoj veľký div nových nebies a novej zeme. Z posolstva našej nebeskej matky z modrej knihy. Z roku 1976. Ja som nepoškvrnená, ja som čistota. Uchýlte sa do môjho nepoškvrneného srdca, i keď okolie, v ktorom žijete, stále viac sa bude topiť v nečistote, vy budete cítiť len moju nebeskú vôňu. Zostúpila som z neba, synovia, zasvetený môjmu srdcu, aby som vás urobila svojim nebom tu na zemi. Vo vás sa odráža moje svetlo. Tak vašim prostredníctvom veľa duší znovu pritiahnem svojou čistotou a budú šíriť vôňu tejto čistoty. Ďakujeme Ti, Matka, že nás ustavične priťahuješ do svojho nepoškvrneného srdca, ako aj mnohých, za ktorých ťa denne prosíme a obetujeme sa. Modlíme sa na všetky Tvoje úmysly za skoré víťazstvo Tvojho nepoškvrneného srdca, za pokoj a mier vo svete, za utíšenie aj tej tichej vojny proti nenarodeným a ochranu ľudského života až po prirodzenú smrť. Odprosujeme ťa, večný Otče, za všetky hriechy a urážky, ktoré bolestne zraňujú nepoškvrnené srdce našej nebeskej matky, ako aj božské srdce Ježišovo. Príjmi túto modlitbu ako odčinenie týchto urážok. Modlíme sa v mene celého ľudstva, za celé ľudstvo, za návrat každého k Bohu, s dušami v očistci a za duše v očistci, s celým nebom, pozývajúc do tejto modlitby všetkých svätých i Božích anielov, aby sme spolu s nimi na ich orodovanie vyprosili dar druhých Turíc pre cirkev i celý svet, rovnako ako aj dar veľkého Božieho milosrdenstva. Do tejto modlitby vkladáme aj všetky vaše bohumilé úmysly. Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme,
i v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, v Svetú Cirkev katolícku, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nech rozmnožuje v nás úctu k sedembolestnej Matke. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nech v nás rozmnožuje dôveru k sedembolestnej Matke. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nech v nás rozmnožuje lásku k sedembolestnej Matke. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prvá bolesť Panny Márie, Ježiš, ktorého utrpenie ti bolo od Simeona zvestované. On je ustanovený na pád a na povstanie pre mnohých v Izraeli a na znamenie, ktorému budú odporovať. A tvoju vlastnú dušu prenikne meč, aby vyšlo na javo zmýšľanie mnohých zrad. Pane Ježišu, pre bolestné slzy našej nebeskej Matky a jej bolestiami prebodnuté srdce ťa pokorne prosíme, aby si ochránil deti pred zlom, ktorým je umalý potrat. Baránok Boží, zahrň ich v hojnosti darmi svojej milosrdnej lásky, aby ťa mohli nasledovať a osláviť vo svojich životoch. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého utrpenie ti bolo od Simeona zvestované. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého utrpenie ti bolo od Simeona zvestované. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého utrpenie ti bolo od Simeona zvestované. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého utrpenie ti bolo od Simeona zvestované. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen.
Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého utrpenie Ti bolo od Simeona zvestované. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého utrpenie Ti bolo od Simeona zvestované. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého utrpenie Ti bolo od Simeona zvestované. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätá Matka, Krista rány, ktorý mi bol doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač. Ježišu, ochraň a zachraň ľudské životy pred potratom a eutanáziou. O Mária, bez poškvrny dedičného hriechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neutiekajú, najmä za nepriateľov Svätej Cirkvi a Tebe odporúčaných. Amen. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Druhá bolesť Panny Márie. Ježiš, s ktorým si do Egypta utekala. Jozef stál, vzal za noci dieťa i jeho matku a utiekol do Egypta. Pane Ježišu, pre bolestné slzy našej nebeskej matky a jej bolestiami prebodnuté srdce ťa pokorne prosíme, aby si ochránil mládež pred pokúšením a nečistotou. Baránok Boží, priveď ich prosím skúsenosti milosti, čistoty a radosti. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, s ktorým si do Egypta utekala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, s ktorým si do Egypta utekala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, s ktorým si do Egypta utekala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, s ktorým si do Egypta utekala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, s ktorým si do Egypta utekala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, s ktorým si do Egypta utekala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou,
Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, s ktorým si do Egypta utekala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätá Matka, Krista raný, ktorý mi bol doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač. Ježišu, ochráň a zachráň ľudské životy pred potratom a eutanáziou. O Mária, bez poškvrny dedičného hriechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neutiekajú, najmä za nepriateľov Svätej Cirkvi a Tebe odporúčaných. Amen. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Tretia bolesť Panny Márie. Ježiš, ktorého si s bolesťou 3 dní hľadala. Keď ho Jozef a Mária zazreli, stropli od údivu a matka mu povedala: Syn môj, čo si nám to urobil? Pozri, tvoj otec i ja sme ťa s bolesťou hľadali. On im odpovedal: Prečo ste ma hľadali? Nevedeli ste, že mám byť tam, kde ide o môjho otca? Ale oni nepochopili slovo, ktoré im hovoril. Pane Ježišu, pre bolestné slzy našej 7 bolestnej matky a jej bolestiami prebodnuté srdce, ťa pokorne prosíme, aby si ochránil rodiny pred neprijímaním detí ako Božieho daru. Baranok Boží, očisť ich od všetkých slabostí. A daj, nech svätým životom vydávajú svedectvo o Tvojej láske. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpoznám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Strava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si s bolesťou 3 dní hľadala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si s bolesťou 3 dní hľadala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si s bolesťou 3 dní hľadala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si s bolesťou 3 dní hľadala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si s bolesťou 3 dní hľadala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si s bolesťou 3 dní hľadala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si s bolesťou 3 dní hľadala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky,
i na veky vekov. Amen. Svätá Matka, Krista raný, ktorý mi bol doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač. Ježišu, ochraň a zachraň ľudské životy pred potratom a eutanáziou. O Mária, bez poškvrny dedičného hriechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neutiekajú, najmä za nepriateľov Svätej Cirkvi a Tebe odporúčaných. Amen. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Štvrtá bolesť Panny Márie. Ježiš, ktorý sa s Tebou stretol na krížovej ceste, On vzal na seba naše bolesti, našimi hriechmi sa obťažil. Pane Ježišu, pre bolestné slzy našej nebeskej Matky a jej bolestiami prebodnuté srdce ťa pokorne prosíme, aby si ochránil ženy pred pokušením odvrhnúť svoje nenarodené dieťa. Baránok Boží, rozžiar v ich dušiach svoje svetlo vo veľkej sile. Nech plnia vo svojich životoch Božiu svätú vôľu. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa s Tebou stretol na krížovej ceste. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa s Tebou stretol na krížovej ceste. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa s Tebou stretol na krížovej ceste. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa s Tebou stretol na krížovej ceste. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa s Tebou stretol na krížovej ceste. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa s Tebou stretol na krížovej ceste. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa s Tebou stretol na krížovej ceste. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätá Matka, Krista rány, ktorý mi bol doránený, hlboko mi v srdce vtlač. Ježišu, ochráň a zachráň ľudské životy pred potratom a eutanáziou. O Mária, bez poškvrny dedičného hriechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neutiekajú, najmä za nepriateľov Svätej Cirkvi a Tebe odporúčaných. Amen.
Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Piatá bolesť Panny Márie, Ježiš, ktorého si videla na kríži umierať. Keď Ježiš uzrel matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedal matke: žena, hľa, tvoj syn. Potom povedal učeníkovi: hľa, tvoja matka. A od tej hodiny si ju učeník vzal k sebe. Pane Ježišu, pre bolestné slzy našej nebeskej matky a jej bolestiami prebodnuté srdce ťa pokorne prosíme, aby si osvietil svojim svetlom našich i svetových vládnych predstaviteľov. Baránok Boží, rozšír ich srdcia a zjednoť ich s Tebou putom lásky vo zväzku pokoja. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako im je odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale spav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si videla na kríži umierať. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si videla na kríži umierať. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si videla na kríži umierať. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si videla na kríži umierať. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si videla na kríži umierať. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si videla na kríži umierať. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si videla na kríži umierať. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätá Matka Krista rany, ktorý mi bol doranený, hlboko mi v srdce vtlač. Ježišu, ochraň a zachraň ľudské životy pred potratom a eutanáziou. O Mária, bez poškvrny dedičného hriechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neutiekajú. Najmä za nepriateľov Svätej Cirkvi a Tebe odporúčaných. Amen. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Šiesta bolesť Panny Márie, Ježiš, ktorého mŕtve telo si držala vo svojom náručí. Prišli k Ježišovi a videli, že je už mŕtvý. Kosti mu nepolamali, ale jeden z vojakov mu kopijou prebodol bok a hneď vyšla krv a voda. Pane Ježišu, pre bolestné slzy našej nebeskej matky
a jej bolestiami prebodnuté srdce, ťa pokorne prosíme, aby si daroval milosť obrátenia tým, ktorí siahajú na ľudské životy potratom alebo eutanáziou. Baránok Boží, oslobodi ich, prosím, z otroctva hriechu a daj, aby sa stali víťazmi nad zlom. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého mŕtve telo si držala vo svojom náručí. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého mŕtve telo si držala vo svojom náručí. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého mŕtve telo si držala vo svojom náručí. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého mŕtve telo si držala vo svojom náručí. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého mŕtve telo si držala vo svojom náručí. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého mŕtve telo si držala vo svojom náručí. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého mŕtve telo si držala vo svojom náručí. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Svätá Matka Krista Rany, ktorý mi bol doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač. Ježišu, ochráň a zachráň ľudské životy pred potratom a eutanáziou. O Mária, bez poškvrny dedičného riechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neutiekajú, najmä za nepriateľov Svätej Cirkvi a Tebe odporúčaných. Amen. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Siedma bolesť Panny Márie Ježiš, ktorého si s bolesťou do hrobu položila. Keď sa zvečerilo, prišiel zámožný človek z Arimatej menom Jozef, ktorý bol tiež Ježišovým učeníkom. Zašiel k Pilátovi a poprosil o Ježišovo telo. Pilát rozkázal, aby mu ho dali. Jozef vzal telo, zavinul ho do čistého plátna a uložil do svojho nového hrobu, ktorý si vytesal do skaly. Pane Ježišu, pre bolestné slzy našej nebeskej matky a jej bolestiami prebodnuté srdce, ťa pokorne prosíme, aby si uzdravil ženy, matky, ktoré neprijali dar dieťaťa. Baránok Boží, zroď v nich nové srdcia a osúš z ich očí každú slzu. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja,
ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si s bolesťou do hrobu položila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si s bolesťou do hrobu položila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si videla na ktorého si s bolesťou do hrobu položila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si s bolesťou do hrobu položila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si s bolesťou do hrobu položila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si s bolesťou do hrobu položila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si s bolesťou do hrobu položila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätá Matka, Krista rany, ktorými bol doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač. Ježišu, ochraň a zachraň ľudské životy pred potratom a eutanáziou. O Mária, bezpoškvrný dedičného hriechu počatá. Oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neutiekajú, najmä za nepriateľov Svätej Cirkvi a Tebe odporúčaných. Amen. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si s bolesťou oplakávala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si s bolesťou oplakávala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého si s bolesťou oplakávala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Modlíme sa, prosíme ťa, Božský Spasiteľ, dožiť nám, aby sme sa stali účastnými zásluh Tvojho utrpenia, keď úctivo rozjímame o mukách a bolestiach Tvojej panenskej Matky, ktoré prebodnie nevinnú dušu, ako je to predpovedal svätý starec Simeon. Amen.
Koľko duší prichádza do pekla, pretože nemajú nikoho, kto by sa za nich modlil a obetoval. Koľko duší môžete zachrániť pred ohňom zatratenia a voviesť ich do neba, ak sa so mnou denne modlíte za ne a obetujete sa. Veľkou diabolskou ilúziou dneška je umelé oplodnenie, ktoré ponúka dieťa za cenu viacnásobného pošliapania Božieho zákona. Obchodníci s umelým oplodnením zamlčujú vážne negatíva, ktoré sú v priamom rozpore s ľudskou dôstojnosťou a s posvetnosťou manželstva. Napríklad spôsob získavania mužských a ženských pohlavných buniek, manželskú neveru, zmrazovanie a neskoršiu likvidáciu nadpočetných embryí, triedenie a použitie embryí s ohľadom na ich kvalitu, prenájom maternice a iné. Aby Pán otváral zrak mnohým, aby sme všetci vedeli odhaľovať rafinované ponuky zlého a pevne sa držali zásady, že dieťa je dar, sa pomodlíme aj korunku Božieho milosrdenstva. O krv a voda, ktorá si vyšla z najsvätejšieho Ježišovho srdca, ako prámeň milosrdenstva pre nás, dôverujeme Ti. O krv a voda, ktorá si vyšla z najsvätejšieho Ježišovho srdca, ako prámeň milosrdenstva pre nás, dôverujeme Ti. O krv a voda, ktorá si vyšla z najsvätejšieho Ježišovho srdca, ako prámeň milosrdenstva pre nás, dôverujeme Ti. Z denníčka svätej Faustíny. V tom som uzrela istú dušu, ktorá sa odlučovala od tela v strašných mukách. O Ježišu, keď mám o tom písať, celá sa trasiem pri pohľade na hrôzy, ktoré svedčia proti nej. Videla som, ako z nejakej priepasti plnej blata vychádzali duše malých detí i starších, asi 9-ročných. Tie duše boli odporné a protivné. Podobali sa najstrašnejším netvorom a rozkladajúcim sa mŕtvolám. Tie mŕtvoly však boli živé a hlasno svedčili proti tej duši, ktorú vidím umierať. A duša, ktorú vidím umierať, je duša, ktorá sa vo svete tešila úcte a uznaniu, na konci ktorých je prázdnota a hriech. Nakoniec vyšla žena, ktorá akoby držala v zástere slzy a veľmi svedčila proti nej. O, strašná hodina, v ktorej treba vidieť všetky svoje skutky v celej nahote a úbohosti. Nestratí sa ani jeden z nich. Budú nás verne sprevádzať pred Boží súd. Nemám slov ani prirovnania na vypovedanie týchto strašných vecí. Hoci sa mi zdá, že táto duša nie je zatratená, jej múky sa v ničom nelíšia od pekelných múk. Rozdiel je len v tom, že raz sa skončia. O ľudské duše, ako neskoro poznávate pravdu. O priepasť Božieho milosrdenstva, rozlej sa čím skôr na celý svet podľa toho, ako si mi sám, Pane, povedal. Modlíme sa za všetkých tých, ktorí nemajú v úcte ľudský život, zastávajú kultúru smrti, aby spoznali pravdu, aby sa nebali priblížiť k Bohu a aby ich obklopilo Božie milosrdenstvo v živote aj v smrti. Teraz ich, Pane, kladieme do Tvojho prebodnutého srdca a pre bolesti Tvojich svätých rán, pre Tvoje bolestné umučenie, ťa prosíme o záchranu a spásu ich duši. Spájajúca s Tvojou obetou krvavou i nekrvavou, obnovovanou na všetkých oltároch sveta v dnešný deň. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami, a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Verím v Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna,
nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, v Svetú Cirkev katolícku, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista
na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Mária, matka milosrdenstva, oroduj za nás. Svätá sestra Faustína, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Svätý Jan Pavol II, oroduj za nás. Všetci Boží svätí a sväté, orodujte za nás. Na úmysel svätého Otca, Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja. Ako v nebi, tak i na zemi, chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale spav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Žiju Bože Otca Svätého, námestníka Kristovho. Ďakujeme Ti, naša nebeská Matka, za Tvoj mocný materinský príhovor, za Tvoju ochranu, orodovanie, za každý ochranený a zachránený ľudský život aj skrze tieto modlitby. Ďakujeme všetkým svätým za ich orodovanie i Vám, ktorí sa s nami spájate v týchto modlitbách. Vo vysielaní sa budeme počuť opäť zajtra o 8. Nie, zajtra o 8. Pardon, zajtra o 20. hodine večer, lebo je nedeľa. Prosme našu nebeskú Matku jej materinské požehnanie. So svojim milým Synom požehnaj nás, Panna Mária, v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán Boh zaplať za spoločnú modlitbu. Prajeme Vám požehnaný milostivý deň pod ochranou našej nebeskej Matky.